Ahoj. Nuda. Ukážem vám celú moju, ukážem vám bunker, čo není z pamäti. Tuto je. Abra, sezam, otvor sa. Ideme sa kúknúť donútra. Na prd to tu je. Koľko tu je hodín? Jej! Máme toto takéto malé. Kuty, tu mám svojho plišiacika vlastného. A tu mám svoju vlastnú decku. No, takže je tu hodín. Koľko ti nariť hodín? Tak dobre, toto bol náš bunker. Ideme von a teraz sezam, zatvor sa. Aha. Mám to dosť múdre, že? Daj odber. To je koniec.